Čata skrýva v sebe vysokohumanné zameranie. Tak, ajde vám hore. Čau, Nasa. Ja som chcel pozrieť, ja som videl Tomáša. Aj vás sme videli. Počiatku sa snaží plniť sny našich detí. Čo tu máte nakreslené? Kto to maloval toto? Postupne a nekršte. Kto to maloval toto? Tento prvý si ty? Toto ja. Sú to konkrétne?